anime show sme sa vrátili do strašnej reality života. To ale neznamená, že sa od samej depresie vykašleme na popkultúrne spravodajstvo. A pozor, na úplnom konci vás tentoraz čaká skutočná súťaž. Maxis štúdio stojace za SimCity a The Sims hrami bolo zrušené. Ďakujeme EA, zaslúžite si high five kaktusom priamo medzi nohy. Režisérom nového rebootu Spider-mana v rámci Marvelu bude Drew Goddard. Kto by nevedel, režíroval Chatu v horách a pracoval aj na Buffy či Angelovi. No a že Harrison Ford hodil papulniaka s lietadlom priamo do golfového ihriska, vedia už asi všetci. Dočkali sme sa 6. série, už chýba len film. Community uvidíme na Yahoo Screen od 17. marca. Trailer je robený v štýle Avengers 2. Popravde tešíme sa, lebo Community máme radi a je stále skvelá. Ale toto je ťažko subjektívna relácia, takže toľko uisťovania, že pri tak veľkom množstve zmien to bude rovnaký seriál, vyzerá podozrivo. Sme opatrne nadšení. Milujete Linka a Zeldu natoľko, že ste ich cosplayovali? Tak máme správu priamo pre vás. Skupina fanúšikov natočila fanfilm na motívy Legend of Zelda Ocarina of Time, ktorý sa volá Final Battle. Trailer je vonku. Inak Netflix chystá hraný seriál Legend of Zelda, to viete? Keď Holmes zostarol, odišiel na vidiek a staral sa o včely. Alebo nie? Nuže, Briti chystajú nový film, kde sa s detektívom na dôchodku stretneme. Na nie už tak mladého Holmesa so začínajúcim Alzheimerom čaká jeho posledný prípad, zahrňujúci tajomnú ženu z minulosti. Takže asi nie Watson. Film sa volá Mr. Holmes a hrá ho Gandalf. Čiže, keď Holmes zostarol, odsťahoval sa do Stredozeme, aby robil zlého bytom. Wolfenstein Old Blood nás zavedie do roku 1946 v rámci New Order univerza. Nemci stále vyhrávajú a Blažkovič sa z posledných síl snaží otočiť pomer síl. Počas tajnej misie v Bavorsku musí znova prejsť zámkom Wolfenstein a objaviť umiestnenie nacistického hlavného stanu. Potom sa zase zapletie do okultných aktivít Helgi von Schlaps a cestou bude musieť, ako vždy, postrieľať kvanta nacistov. Na stránke fandom.sk môžete nájsť vyhodnotenie 3. ročníka výtvarnej súťaže Svet na tvoj obraz. V kategórii fantasy vyhrala Noc mystérií od Ildigo Marton, ktorá je aj absolútnou víťazkou. Science fiction vládne G. Van Garrett a jeho Power City. Za komiks si prvé miesto odnáša Zuzana Stožická s podareným dielom Posledná lampa. Viac informácií nájdete, keď budete nasledovať stopy pod videom. Literárny mesačník XB1 vyhlasuje poviedkovú súťaž v rámci sci-fi, fantasy alebo fantastického hororu. Podrobnosti o pravidlách súťaže nájdete v linku pod videom. Z predminulej retardovanej otázky vyberáme globálny otvárač chladničiek od Dominika Molčányho, Dexovú ruku od Error 303, sú to Magory, a Radov krém na vrastajúce nechty. Gratulujem páni, nevyhrali ste absolútne nič. A teraz k súťaži. Tvorcovia úžasného a neprekonateľného socialistického zombimordu nám poskytli toto nádherné a hlavne podpísané DVD ich filmu. Na jeho získanie stačí odpovedať na jednoduchú otázku. Pod aký žáner bude patriť film, na ktorom v súčasnosti pracujú tvorcovia socialistického zombimordu? Odpovede posielajte tentoraz na náš e-mail loxov.podcast@gmail.com a pridajte aj svoje meno a adresu, inak vám v prípade výhry nebudeme môcť cenu poslať. A ak si s otázkou neviete dať rady, indície môžete nájsť v našom bonusovom rozhovore s Rastislavom Blažkom. Uzávierka súťaže padá na sobotu 14. marca, takže sa snažte. Dovidenia opäť o týždeň.